letiska. A práve začína dynamická ukážka taktického dopravného lietadla C-27 Spartan. Táto ukážka je skutočne unikátna a dá sa povedať, že je takou protiváhou rýchlym stíhačkám na piešťanskom nebi, lebo tieto prvky, ktoré nám predvedie skupina predvádzacích pilotov Amoniaci a Scaraboto, je skutočne unikátna. V týchto figurách, dá sa povedať, sa nedá vidieť žiadne iné dopravné lietadlo, než tento Spartan. A práve teraz sa nám rozbieha na maximálnu letovú rýchlosť oproti nám. A prechádza do skutočne efektného prvku bojovej zatáčky pre tento typ lietadla. Toto je vlastne asi jediné dopravné lietadlo na svete, ktoré urobí výkrut. Je tak? Áno. A za malú chvíľu ho uvidíme. Práve sa posádka tohto Spartanu, ktorý nám doleteli z letiska v Turíne, naberá rýchlosť a predvedie nám jeden z ich skutočne efektných prvkov. A práve teraz nám predvádza lietadlo Spartan svoj povestný výkrut. Skutočne toto je unikátny letový prvok pre lietadlo tejto kategórie. Do výzbroje ho zaviedli, ale ešte aj zavádzajú Spojené štáty, Taliansko, Bulharsko, Grécko, Maroko, Litva a Rumunsko. A teraz je skutočne vynikajúca poza pre fotografov a letí v tzv. Nožovom lete, kde všetok tlak je vytváraný iba chvostovými plochami a bočnou stranou trupu. Sú veľmi dôležité pri pôsobení v priestoroch bojovej činnosti, ako je Irak a Afganistan, kde je veľká pravdepodobnosť zásahu s pozemnými riadenými strelami alebo streľbou z hlavňových zbraní. A teraz nám posádka lietadla Spartan predvádza zatáčku s minimálnym polomerom, kde skutočne vidíme, že je schopné sa otočiť s polomerom niekoľkých 100 metrov, úplne v pohode nad priestorom piešťanského letiska. Dĺžka trupu 22,7 metrov a výška lietadla je 9,64 metrov. Jeho prázdna hmotnosť je 17 000 kg a maximálna vzletová 31 000 kg, maximálna rýchlosť 602 km za hodinu a cestovná 583 km za hodinu. A práve vidíme tzv. Crazy flight, čiže šialený let v pristávacej konfigurácii. A práve vidíte veľmi strmý zostupný uhol lietadla Spartan, ktoré bude nasledované pristátím na minimálnu plochu s veľmi krátkym výbehom. Skutočne takýto spôsob pristátia je nutný priestor bojovej činnosti, kde lietadlá sú práve najzraniteľnejšie v poslednej fázi priblíženia a pristátia. Spartan je naozaj moderné a efektívne taktické transportné lietadlo, ktoré si zaslúži našu pozornosť. A ďakujeme dvojici predvádzacích pilotov Eleni Aeronautiky z Turína, Giovannimu Amoniacimu a Enricovi Scarabotovi. Ďakujeme.